Ako vidíte, už po zakrytí nám to teda dymí. No a teraz nám chlapci ukážu, ako to nerobí. Teraz to vybuchne. Tak, a keď nás teda napadne naliať tam vodu, tak to môže vyzerať takto. Takže ako vidíte, olej vodou nehasíme. Radšej teda použijeme mokrú utierku a samotný plameň zadusíme. Hovoril som ti, že to je Ja si myslím, že si zaslúžia trošku potlesk.